Ja viem, vážený, ja som hovoril, že už nebudem točiť teraz videá, ale dostávam vyhrážne správy od sociálnych sietí, ak nebudem pridávať každý deň príspevky 1-2, vylúčia ma z algoritmu, takže to musím robiť. Ale napadla ma taká myšlienka, jedna vec. Teraz chcem hovoriť k vám, milí Ukrajinci, čo vy tu s nami žijete, ale aj k vám, milí Ukrajinci, čo ma pozeráte na Ukrajine. Chcem podotknúť, ja Ukrajinu mám veľmi rád, ja tam rád chodím, ste dobrí ľudia, takisto ako aj Slováci. Je to krásna kraj, mám cestovanú Ukrajinu pred rokom 2014, po roku 2014, pre hejterov, východ Ukrajiny, západ, všetko. Chodím tam pravidelne aj teraz. No ale k čomu ja smerujem? Vy ste si, milí občania z Ukrajiny, všimli, že polovica ľudí v Čechách cca, alebo polovica ľudí na Slovensku vás nemá radi. Nie, ja vás mám rád. Ja si plne uvedomujem, že vy tu pracujete, odvádzate tu dane, odvody, všetko, že ste pre štát prínos. Ja viem, že aj tie, čo dostanete, nejaké benefity, nejaké dávky, alebo čo, ja si plne uvedomujem, že vy to väčšinu peňazí aj tak miniete na Slovensku. Ja to všetko dobre viem, že vy ste prínos pre Česko, tak aj pre Slovensko. Ekonomicky myslím, ja si to plne uvedomujem, ale ja si to uvedomujem a žiaľ Bohu, nejaká časť národa v Česku alebo na Slovensku si to neuvedomuje a má vás za tých, čo nás vyžieráte. A ja vám poviem teraz trošku prečo, lebo trošku ste si na vine aj vy sami. Ako prvé by som povedal, Slovák a Čech, alebo občan tu nejaký, ktorý žije tu v obci, odľahlej obci alebo v regióne, tak si myslí, že je nejako okradnutý. Že okradli ho niektorí bohači a tak ďalej. Vždy vyhráva voľby jeden ľudský pút. Nič iné nevyhráva voľby na Slovensku, len závisť. Ak vyvoláte v ľuďoch závisť, vyhráte, máte voľby. Vy točíte si videá, ukazujete si kabelky niektorí, ja si to všímam na TikToku, točíte si drahé auta, ako si užívate život. Točíte na diskotéky, že sú na Ukrajine. A proste ľudia to sledujú a darmo im budete vysvetľovať, že je vojna na východe Ukrajine. Oni vidia, že vy sa tam zabávate a nič sa tam nedeje. A vy sa tam vyškerujete a tešíte sa zo života, ja vám rozumiem. Ale ľudí na Slovensku to rozčuľuje, aj v Čechách. A potom sa nedivte, že vás nemajú radi. Prestaňte s tým, lebo to nevešte nič dobré. Ja si veľmi tiež uvedomujem, že tam, kde sa nebojuje, sa vedie normálny život. Bolo to aj počas druhej svetovej vojny. Hovorím to teraz k vám, Slováci aj Česi. Tam, kde sa nebojuje, sa vedie normálny život a bolo to aj počas druhej svetovej vojny. Prečo? Lebo ekonomika musí ísť aj počas vojny. Je to logické, normálne vysvetlenie. Vy nemôžete všetky zavrieť podniky, hotely, všetko a ekonomika spadne, lebo vojna stojí peniaze a milióny peniazy. Preto aj na Ukrajine, tam, kde sa nebojuje bežný život, ako na Slovensku, oni nemôžu zatvoriť ekonomiku. Tie peniaze, čo my im dávame, to nie je nič extra, čo stojí vojna a oni ekonomiku nemôžu zatvoriť. Preto vidíte aj chlapov, ktorí sú kamionisti a nebojujú, alebo čak, oni nemôžu všetkých chlapov nahrnúť na front naraz, lebo kto by vozil ten tovar, kto by pracoval, ekonomika by proste spadla. Je to normálne. Ale to ja viem. Ale veľa ľudí na Slovensku to nevie a tomu nerozumie, nechce rozumieť. Proste veľa ľudí je takých, že vidia len jedno, klapky pred očami. Takže milí Ukrajinci, ja vás mám rád, ja vás rešpektujem. Ja som rád, že chodíte aj na Slovensku, že tu nakupujete v obchodoch, aj že tu pracujete, všetko. Ale prestaňte s tými videami, ako vy si užívate život, aké vy máte niektorí drahšie auta, prestaňte si to točiť, prestaňte sa točiť na dovolenkách. Predsa je vojna a musíte to pochopiť aj vy, že takýmito príspevkami tú spoločnosť aj vy rozdeľujete a provokujete. Ja tým veciam všetkým rozumiem. Áno, rozumiem im. Ale to rozumiem ja. Vy musíte robiť teraz takto, aby tomu rozumela väčšina spoločnosti. To je odo mňa všetko. Čaute.